Pekný deň. Volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu. Venujem sa hlavne odblokovaniam lásky, tehotenstva, taktiež odblokovaniam toho, čo vás ťaží na duši. A mám aj pomocničku Nálku, ktorá robí všeobecné veštenia. Momentálne som ale vybukovaná na tento mesiac, treba sa nahlasovať preto skôr. Ale nie už o mne. Chcela by som vám dneska povedať viac o téme, ktorá mnohé moje klientky veľmi trápi, a to je to, čo sa stane s dieťatkom, ktoré predčasne umre alebo potratíte alebo idete na interrupcii. Mnohé klientky z mojej poradne majú neskutočné výčitky, keď v minulosti podstúpili interrupciu, alebo mám aj klientky, ktoré bo častokrát chodili opätovne na umelé oplodnenie, boli chvíľu tehotné, ale potom prišli o to bábätko, alebo naozaj tie okolnosti boli zlé a došlo k potratu a nevedia, prečo sa toto deje, prečo ten vesmír im spravil takúto bolesť, či to bábätko naozaj je v nebíčku, alebo čo sa s ním deje. Takže v dnešnom videjku by som toto chcela zodpovedať. A na záver si spravíme aj veštenie z kartičiek, takže poprosím vás zostaňte aj do konca tohto videa. Dobre, ale začneme teda touto témou. Keď aj ste podstúpili v minulosti interrupciu alebo stal sa nejaký potrat, naozaj ste prišli o babetko, naozaj vás to mrzí, tak častokrát si vytvoríte sebablokáciu, ktorá vám zabraňuje opätovne počať. Kvôli čomu? Vyčítate si, že ste niečo nemuseli takto spraviť, že ste nejakým spôsobom zlyhali, a vaša vlastná myseľ blokuje to privolanie si toho bábätka, pretože vaše celé telo je také stuhnuté. A vaše bábätko, keď aj potratíte alebo sa stala interrupcia, nezomrelo úplne alebo nevyparilo sa z tohto sveta, stále je vo forme dušičky. Táto duša sa vie opätovne reinkarnovať, či už do podoby vášho ďalšieho dieťatka, toto je najčastejší prípad, ktorý ja vidím, alebo do dieťatka niekoho príbuzného, alebo tiež som mala klientku, ktorej sa stalo to, že jej druhé dieťatko zomrelo alebo potratila a jej sestre sa narodilo dievčatko a to dievčatko naozaj je veľmi aj naviazané na ňu. A ako keby vnútorne cíti takýto materský pud a je šťastná, že vlastne sa nejakým spôsobom reinkarnovalo. Taktiež, čo som sa aj v svojej praxi vyskytla, tak to boli prípady, kedy milovaná babička alebo milovaný detko sa prevtelil do bábätka, ktoré sa opätovne narodilo. Taktiež táto dušička, ktorá jednoducho bude zobratá, alebo je to niekto váš blízky, alebo je toto nenarodené babetko, sa častokrát môže reinkarnovať aj trošku neskôr. To znamená, že by bolo vaše vnúča, vaše krsniatko, vaše nejakým spôsobom z vašej rodiny. Taktiež sa to môže stať, že keď máte veľmi blízku kamarátku, tak sa jej narodí táto dušička a na vás si počká tá ďalšia dušička. My si myslíme, že v tomto fyzickom svete nám niekto krivdí alebo niekto nás chce potrestať, ale nie je to tak. Naše duše si vyberajú dokonca aj rodičov. Dokonca aj keď ste mamička, tak vaše dieťatko si vás vybralo za mamu. Je to tak prednastavené. Možno sa ma teraz pýtate, Domy, ale čo tie deti, ktoré sú týrané, alebo čo tie deti, ktoré sú v detských domovoch? Je veľmi ťažké to vysvetľovať takým ľuďom, ktorí nie sú ešte tak spirituálne založení, ale je to o tom, že vaša duša sem prišla sa niečo nové učiť. A prostredníctvom rôznych životných skúseností dokáže robiť na tomto svete zmeny. Dokáže pochopiť, nacítiť veci. Keď si vy volíte svojich rodičov tam, kde sa narodíte, čo budete robiť, tak si vyberáte tú energiu a energiu tých ľudí, aby vás niečo naučili.
Každá tá výčitka, ktorú máte na svojich rodičov, je iracionálna, lebo vaša duša sem prišla to vyriešiť a tým buď pomôcť sama sebe, to znamená, že pochopí to karmické učenie alebo pochopí tú celú situáciu. Napríklad, že tí rodičia nie sú hnusní, že mu neustále nevedeli niečo dať alebo že toto dieťa opustili, ale že mu vlastne ako keby ukázali ten nový smer, ako vie pomôcť iným dušiam, ako sa niečo naučí, alebo povedzme si to tak, že tá duša potrebuje nejaké zážitky, inak by sa nudila. Si predstavte ten svet, kde by bola úplná hojnosť, kde by ste mali všetko, čo chcete. Vidíte to na dnešných niektorých deťoch, aké sú znudené, ako ich nič nebaví, ako oni nebudú chodiť do práce, lebo nemusia chodiť do práce a trpia úzkosťami, depresiami, stále zvalujú vinu na rodičov, na okolie, nevedia s tou psychikou sa vysporiadať a je to kvôli tomu, že nemajú tam žiadne tie ciele, tie úlohy, tá ich duša nejakým spôsobom nenapreduje. A keď sa duša nudí, tak práve vtedy sa upadá do tých depresí, do tých úzkostí. My si vždy myslíme, že je to vtedy, keď sa nám stane niečo zlé. Nie. Je to vtedy, keď sa nám stane niečo zlé a my sa z toho nejdeme poučiť, nejdeme vyťažiť z tej situácie, nepomôže nám tá situácia nejakým spôsobom napredovať. Rovnako ako keď vy cítite tú bolesť, že ste opätovne prišli o dieťatko alebo sa vám nedarí s tým otehotnením, tak berte to ako takú ako keby časovú sinusoidu, že ešte nie ste pripravení, ešte niečo sa treba, ešte treba niečo doriešiť, aby to babetko vedelo prísť. Lebo ono ešte kvázi si povedalo, že ešte nie je vhodný čas. A toto isté vy môžete spraviť. Ja viem, že veľa ľudí si myslí, že náhodné otehotnenie je proste náhodné otehotnenie, ale nie je to. A rovnako, keď vy nechcete mať dieťatko, ktoré už vám ako keby osud dáva, tak viete toto dieťatko aj istým spôsobom duchovne odmietnúť. Čo tým myslím? Mne veľmi veľa klientok, ale aj kamarátok hovorí, ako stále sa im sníva sen a každý ten istý, že proste mám synčeka a som strašne šťastná, som hrozne pekná a užívame si to aj s partnerom. A ja viem, že je to ten osudový proste milník, ktorý mám dosiahnuť. Je to také zaujímavé, ako ten kolektív to vníma, že ten istý sen sa sníval už piatim ženám, aj mojim klientkám zlatým, aj mojim kamarátkam. A je to kvôli tomu, že tá dušička má takéto volanie a takúto prosbu, ale vy keď nie ste pripravení, vy ju viete ešte odplašiť a viete povedať, že ešte nie ste pripravení, ešte nie. Ja viem, že veľa ľudí si myslí, že ten osud je presne nalinajkovaný a toto sa stane, toto vtedy musíte spoznať toho partnera vtedy a vtedy, ale je to o energiách, tej energii pripravenosti. A ten vesmír vám naozaj nedáva tam tie skúšky, keď nie ste pripravení. Keď nie ste pripravení im čeliť. Hoci sa nám to nezdá, ale vždy sme tak silní, aby sme prekonali to, čo sa nám v živote deje. Takže ja budem veľmi rada, keď mi aj dolu do komentára napíšete, či ste mali aj tiež takýto nejaký problém alebo takúto skúsenosť, či aj vnímate, keď máte napríklad svoje dieťa nejaké črty, buď z vašich predkov alebo niekoho zosnulého, alebo je to úplne čistá nová dušička. A budem rada, keď mi aj dolu do komentára napíšete, ktorá kartička vám vyšla. Ja vám veľmi držím palce a som tu pre vás. Majte sa krásne. Poďme sa teda pozrieť, kedy buď počnete babetko, alebo kedy toto babetko sa narodí. Máme tu 5 kartičiek, 1, 2, 3, 4, 5 a vyberte si jednu, ktorá s vami najviac rezonuje. Samozrejme, tento výkladík nenahrádza práve veštenie, takže ak potrebujete pomoc, spokojne napíšte. Dobre, poďme sa pozrieť na prvú kartičku a je tu posolstvo Kľúč je leto, anjel tu biel pre radosť a hojnosť. Takže keď dosiahnete radosť a hojnosť, tak vtedy toto babetko príde a bude otehotnenie v lete,
Alebo pôrod v lete. Dobre, poďme sa pozrieť na druhú kartičku. Ak ste si vybrali, kľúč je zima, anjel Farlas, pre odpočinok a prípravy. Vy si potrebujete odpočinúť, oddychnúť si od tých stresov, ktoré ste zažili. Babetko, buď počnete cez zimu, alebo sa narodí cez zimu. Dobre, poďme sa pozrieť na strednú kartičku. Kľúč je jeseň, anjel Torquaret a očistenie svojho života. Potrebujete sa očistiť od negatívnych energií, od toho, aby ste neustále boli v tom smútku. A buď narodenie bude cez jeseň, alebo počatie. Dobre, poďme sa pozrieť na kartičku číslo 4. Kľúč je odpustenie a vyliečenie si rán s pomocou fanuela. Vy tu nemáte konkrétny termín, ale je tam veľmi dôležité odpustiť si, spraviť už koniec za tým trúchlením a za takými pochybnosťami, či sa toto stane alebo nie. A poďme sa pozrieť na poslednú kartičku. Tí, ktorí ste si vybrali poslednú, kľúč je jar, anjel Spugliguel na zasiatie semena nového života. Takže to otehotnenie by malo prísť na jar. Pre niektorých z vás môžete očakávať aj jarné dieťatko. Budem veľmi rada, keď mi dolu do komentára aj napíšete, ktorá kartička vám vyšla, a teším sa na vás opäť o týždeň. Majte sa krásne.